Dámy a páni, ja vás zdravím. Dnes sa pozrieme na virálny Nano Banana z dielne Google a povieme si 3 dôvody, prečo je momentálne najlepší na trhu. Tak let's go. Konzistentnosť. Nano Banana... prečo to nazvali Nano Banana? Ako jediný editor zachová vašu tvár, vaše pozadie a je konzistentný. Zmení iba to, čo mu poviete v prompte. Môže vám vymeniť ženu za Deadpoola, za Kobeho, alebo za nejakého záporáka, aby mal s kým ten Deadpool bojovať. Editácia. Photoshop je mŕtvý, bohužiaľ. Jedným promptom a jedným klikom vymažete ľudí z fotky. Nelúbi sa pozadie? Dáme nové. Kamarát si kúpil auto, rozmýšľa nad novou farbou, tak som mu spravil zelenú. Alebo čiernu matnú. Poradte mu do komentov kombinácie. Nano Banana dokáže skombinovať viaceré fotky v neskutočnom štýle. Detské sny sa môžu naplniť. Stačí ísť na gemini.google.com, uistíte sa, že máte verziu 2.5 Flash, dole klikáte na žltý banán, vkladáte jednu fotku, vkladáte druhú fotku, vkladáte prompt, fotku máte hotovú. OK, detské sny máme splnené, ale čo tie dospelácké? Vďaka Gemini a Nano Banana sa môžete ocitnúť v reklame napríklad na Hugo Boss s Viniciusom Juniorom a Malumom. Je to jednoduché, ako robím vždy. A čo je najdôležitejšie, je to zadarmo. Takže to bolo ďalšie video. Zdravím vás.